Dajte hlasovať o uznesení Národnej rady Slovenskej republiky, ktorá sa týka správy o činnosti a hospodárení Úradu pre reguláciu sieťových odvetví za rok 2011. Takže, pán predseda, idete hlasovať o tom, že Národná rada Slovenskej republiky berie na vedomie výročnú správu Slovenského pozemkového fondu za rok 2011. Hlasujem. Informáciu o predložených výročných správach politických strán a politických hnutí za rok 2011. Ďakujem. Hlasujeme. Hlasujeme. Hlasujeme.